vlastne preukážeš odvahu už v tejto chvíli, to lepšie. Ty tancuješ, no výborne, tak možno nájdeme nejakého speváka a ty tomu zatancuješ. Zaspievaš niečo? Asi nie. Nájdeme nejakého speváka a povedz, že na čo by si chcel tancovať. Kto vie hip-hop? Kto vie hip-hop? Kto je hustý? A hip-hop trošku viac si konkretizuj. Či chceš nejaké R&B spievané alebo nejakého rapera? Určite R&B. R&B. No, pozri sa, už máš speváčku, teraz zakladáme práve skupinu tu na pódiu na castingu. Ty sa voláš? Jan. Jan, všetko najlepšie k meninám cez víkend? Díky moc. Ahoj, ty si? Dobrý deň. Dobrý deň. No, ja som Vierka. Vierka, čo by nám zaspievaš, respektíve Janovi, aby ti mohol k tomu tancovať? No... Vy sa vlastne poznáte, však? No, tak ja by som urobila ten beatbox a niečo by som ti zarepovala, ty by si, vieš čo? Hej? Dobrá paráda. Mikrofón je tvoj, mikrofón ty asi nechceš, Jano, však? Dobre. Koso. Poďme na to. 1, 2. Fantastické. Máme ešte jednu takú výzvu pre teba. Vedela by si takýmto beatboxovým štýlom dať zvučku Superstar? Jaj. Vieš, ktorá to je? Normálne si akože z hip-hopovej si aby bola taká viac do svojho žánru. Alebo si celkom odimprovizuj, ale kebyže nám takú spravíš, my možno, že aj použijeme. No. Ale to tu vyhrali tia. Dá sa to vôbec? No, tak počkajte, musím si to presvedčiť. Dobre. Ale to už má, ja som to počul, dobre to bude. To bolo dobre, toto daj, to bolo fantastické. Skúsime to, ale neverím tomu, že sa mi to podarí. Poď. Televízia Marky zauvádza Beatbox Superstar.